V tejto sérii videí si postupne predstavíme ekosystém Salus Smart Home a jeho produktové riešenia pre inteligentné riadenie domácností a objektov. Vitajte v Thermocontrol. Radiátorové vykurovanie slúži pre jednoduché a presné ovládanie teploty v každej miestnosti pomocou inteligentných radiátorových hlavíc Salus. Tento rok sme predstavili novú bezdrôtovú radiátorovú Wi-Fi hlavicu Salus TRV3RF, ktorá sa vyznačuje super tichou prevádzkou, flexibilným displejom a funkciou detekcie otvorených okien pre úsporu nákladov. Srdcom ekosystému Salus Smart Home je univerzálna brána Salus UG800. Prepojí až 200 zariadení, ktoré môžete pohodlne ovládať pomocou aplikácie Salus Premium Lite. Ponúka stabilnú komunikáciu a pripojenie cez Wi-Fi alebo Ethernet a spája všetky smart zariadenia do jedného systému. Thermocontrol poskytuje komplexné riešenia pre radiátorové vykurovanie, podlahové vykurovanie, elektrické vykurovanie, teplovzdušné vykurovanie a kombinované vykurovanie. S nami nájdete riadiaci systém pre akýkoľvek typ vykurovania.